Ahojte, pozdravujem vás z môjho letného sídla pod figovníkom. Takže takto nejak vyzerá môj pracovný priestor, v ktorom sa tvoria nové školenia pre vás počas letných mesiacov. Dnes máme veľmi horúci slnečný deň, takže ja by som pre vás na pohostenie pripravil jeden osviežujúci letný drink. Takže ak máte chuť vyskúšať si niečo na schladenie, tak vám budú stačiť tieto 4 ingrediencie. Takže zoberieme čbán s dobrou čerstvou vodou, bez ľadu, aby sme nezaťažovali slezinu. Dáme tam čerstvú metu. Tu máme nachystanú melónovú šťavu, vytlačenú a vylisovanú, takže približne nejaké takéto množstvo. Vlejeme do vody. No a tu je nejaká jedna limetka čerstvá vytlačená, takže pridáme, zamiešame dokopy. No a budeme mať hotový, príjemný, letný, osviežujúci drink na schladenie horúčosti. Takže skúsime na zdravie. Výborný. Takže ak máte chuť, tak môžete doma vyskúšať. Počas týchto letných dní je veľmi dôležité to teplo, tú horúčosť čínskej medicíny kontrolovať chladivými vecami. Takže odporúčam zaradiť trošičku viacej nejakého tofu, mungo fazulky, čerstvej zeleninky, čerstvého ovocia. Meloník je jedna zo silne ochladzujúcich vecí z hľadiska potravy našich. A uhorky, takisto čerstvé uhorky, uhorkové šalátiky. Takže krásne leto, užívajte pekných slnečných dní, poddychujte a teším sa na ďalších našich spoločných stretnutiach, či už naživo alebo online. Pozdravujem!